Dobrý deň, takže nejde nám stream, lebo teraz ideme si opakať marshmallowny a mali sme tu oheň a povedal nám, že to nie je určené pre deti, takže nemôžeme to bohužiaľ robiť, ale ideme sa snažiť zapaliť oheň a opäť si marshmallowny. Takže... Yes. Jak otočím kameru? To bude také menší video. Jak otočím video? Toto. Dobre, počkaj. No, dobrý deň, takže nejde nám live stream, lebo ideme si tu založiť oheň, lebo chceme si opäť marshmallowny, takže natočíme to aspoň na video, lebo nejde to, takže... Yes, queen. Oh my gosh. To furt zhasne, prepačte. Sad. Ale to furt zhasne. Bro. Lukas, prídeš mi to držať. Fuj. Bro. To nepôjde. Počkaj, ja mám sa vám vypozrieť série. Ideme. Bro, asi zle bude mikrofón. Negolo. Že by? Tú sušenú trávu treba. Nie. No, raz. Áno, to by... Nie, zaslo. Sušenú trávu. Máme posledné 3 sírky. No aj, daj poslednú a ideme po sušenú trávu, ti hovorím. To použiješ. To ide. Nie, bo to nie je také horľavé. Môžeš a posledná sírka. Nie. Ideme po dačo. Bro, po Nám dačo. treba sušenú trávu. Kde je sušená tráva? Neviem, treba sušenú. Bro, keby sa nevydarilo, to pôjdeme na budúce. Begovo. Pôjdeme zajtra. Toto bude horľavé. A čo si tam teraz dal? Bahňatka. Aha. A čo je toto? Aha. Polka. Aj no, to nebude podľa mňa tak horieť. My tu musíme na dačo dať, aby sme mali viac oheňov, že tu bude oheň a ešte my. Na dačo, čo bude také horieť na tyčke? Joel, máš tu nejakú sírku? Aj toto je také rozhodené. Slabá batéria. Neviem, no potrebujeme powerbanku. Ja aj mám. Nie, tam si mi do bakuje. Marshmallowy. Oh my gosh. To je môj. Kde? Ty si ho dal do vaku. No však druhý raz po tej sušenej tráve bolo, že... Amen, máme spoiler. Bro, kde si dal no? Marshmallows. Bro. Potom ešte môžeme s tvojimi okuliarami. Čo? No to podľa mňa nebude. To čo? Bro. No, prečo to máš nabíjačku? Aj ťa dole mek. No a kde je teraz powerbanka? A teraz nepúkaj na rokom. Nie, budeme to skúšať. Aj, chod sa tam pozrieť, ak si tam odhodil. Táto to je sírky zlomené, alebo čo nezapalili sa. No, nice. Máme powerbanku, slej! No, to sú také hrozné zabery, sorry. Veľmi sorry. No, my jednu sírku aspoň potrebujeme, než sa to chytí. Ja mám jednu. Ale jednu my potrebujeme na ďalšiu. Dobíja telefon? No, to som to vypol, lebo sme išli pozerať. No, sorry. Čakaj, ja to musím... Co? Bro, čom to ide do kamery? Ja obmotám kábel. No by to išlo aj zo sír. Tak zavoláme Maxima. Povieme, že to je sír. No. Lebo to pre content to urobím. Bro, no, ja mám obmotať kábel. Dosť takých síriek. Pozri. Yes. Už to ide. No, to taký úplne mechanizmus. Jaký síriek, jaký myslíš? A myslíš, že to chytia? Dobre, poďme to skúsiť. A ono nemôže fúkať. Lebo sa musíme takto okolo toho postaviť.
A ja musím natáčať. Natáčať. No jo, musím zapovedať. Počkaj, ja to opriem, za čo tu. Sa musím pozrieť, či dačo vidno. Počkaj. Aj. Nie, to potrebujem. No tak to Počkáme si, pokiaľ prestane fúkať. Čakaj. Ja si počkám. Tak si počkaj. Bro, čo to nejde? Počkaj, ja ich tu donesiem, tie mini konerky. Ja ich musím mať viacej, aby to... No, počkajte. Boys and girls. Wait. No, only boys. Hej, ja natáčam video. Už asi minútu už natáčam. Ja potrebujem peňaženku tvoju. Ale... Neký náš. Justin. On tu tak fúka. Bro, my sme tu išli a tu tak krásne jak nefúkalo vôbec. Nie, ja to nezapnem. Čo? Tak to tuto prikryjeme, more. Počkaj, ak to bude vidno, máme vyhrano. Ešte viacej fúkaj. Co? Pane Bože, prestaň, prosím. Prestaň. To máme setup jak na Liliputa čistého. Dobre. Prosím, Pane Bože. Aspoň dobre, teraz bude... Pane Bože, prosím. Abo nemôžem ti dať vedro. Kde je tá tyčka? Čo som to mal? Kde? Tu sú tyčky, tu vidíš. Tu dám ide takú väčšiu. Počkaj. Nie, no, myslím. Tu. Okay. A to je tak drž na tým. Rýchlo. Posledná si. Ešte jedna. Prosím, že... No, predposledná. Nie, dobre, daj to tam. Opatrne, Daj tak. Nie, počkaj, dobre, nemôžeme to úplne. Horí to. Nie. Oh my god! Boys, we made it. A vieš, že to predposledná si úplne zachránila to. A ukázalo to rýchlo dochádza. Nie, ukaz si to uhasí, je to tak vidno. Menší druh. Mne to ide. Ale to musíme také... Nie, ono to fúka. Ja vidím krásne. No to hasí. Nie, ešte tam je živo. Fakt. Bro. Ukaz ide. Áno. Ešte. Počkaj, zabri to. Fú, a my budeme šmrdať. No, No to je no. poviem, že palil. No to čo to dúfam? Neviem. Hej. Asi tam oni nič nevidia, čo? Bro. A jak to máme urobiť? Ukaz, natarhej telo bahňatok. Čom bahňatka moc nehoria. Aj tu pálku nám treba. Tu je pálka ešte. No a nezavoláme Maximovi, našemu kamarátovi. No však hej, musíme mu zavolať. Ukaz, ty choď. Skúsime poslednú. No a keď nie, tak voláme nášmu Maximovi a dúfam, že tu príde, lebo... No, ale my potrebujeme dať... To je krízová situácia. Fakt. No, my keď Nám treba zapaľovač. Lebo zapaľovač No. proste tu máte infinity. Ak nie, tak zajtra pôjdeme. A mne to jedno. Možno. Že či bude zima, že či bude leto, ja nie to úplne jedno, že bude tornádo uprostred, no to ja idem. Nechcem si opekať. Zajtra je nedeľa. Posledný deň. Ja možno ešte na ďalší týždeň piatok. Alebo možno aj útorok pôjdeme do pondelka. Lukas? No. Ale toto sírka, ona je iba polovička. Lebo polovička je zlamaná, boj sa. Daj mi polovičku toto. Ale však to je polovička toto. To je posledná. Jak polovička, čo ty myslíš? Vidíš, lebo polovička je toto. Aha, tak si? Nie, no počkaj. Ja to nájdem. Lukas, vieš čo, asi najlepší nápad bude, keď to takto zakrieme. Lebo toto má vzduch.
prečo fúkaš? Deb. Dobre, však to nemôžem. Hej, a potom budeme točiť, že... No, neglo, sorry. Dobre, Tak mám, toto toto bude vystrihneš. hore, toto bude hore. Vystrihneš. A však ja tam môžem dať vypíkatku. A ja to dám na hlas. No hej, môžem dávať. Ale nie zase tak silno. Lebo chápete, mne to strašne naštváva. Prepač. Nie, Noel, fakt. Oni to vidia tu. Ale nevidia úplne najlepšie. Keď to bude hore, ukážeme lepšie zábery. Ak má... Ale on je upadlý. Ale nie, on ide domov, on si to mal nájsť. Hej, dobre, choď, dávaj. Dobre, musíme držať. Počkaj, z ktorej strany? Z tejto. Nie tu fúka. Na mňa Tam, fúka. tam, hej. No. Takže, Lukas, takto to... Aj tade fúka. Tak mi to drž. Takto mi to drž. Tu drž. Jumanji, ty vole. Ja ako prežil vlastne, my by sme asi neprežili mat. My sme tam jak zdechli z domorodci. Mama! Mihajú kuky. To bola... Ja to verím! Nie je toho zbytočné. Daj mi to tú vec. To musím... Nie je tyčka to tá. Daj mi to. Nie, Čo? daj Čo? mi. Čo? Tvoj, čo si teraz s tým škrabal. Krevot. No a kde toto, čo to bolo? Čo, na to. Čo? Toto vec, čo si teraz s tým robil. Sírka? No? Mhm. Ja tomu verím. To nie, už to nemá toto. Dobre ľudia, ozveme sa, veľmi ideme volať kamarátovi. No, nejde to. Bohužiaľ ani jeden kamarát nepríde, nemôžu. Takže Sírky nemáme. buď cez kameň, alebo cez drievko, alebo cez okuliare sme ju skúšali. No a že čo, nejde. Ja neviem. Ešte takto by sa dalo. Co? Megalo neviem. Máme to music makes you move. My nabalený jak na 4 dní. Bro. Tu ohorená. Tu. Fúči tu. Mali by sme ten oheň, keby tu nefúčalo. No, pravda. Oh my gosh! Justin Bieber. Bro, čo máme robiť? Ja už viem. Bro, čo robíš? Jej, opekáme. No, More, máme tu krekry, máme tu paličky, máme tu všetko. hej, nie. Nepôjdeš ty domov po moje kľúče. Čo? Nepôjdeš ty domov po moje kľúče. Ja. Hej. No, do vás. A jak sa volá? Pôjdeme. Aha. Pôjdeš na bicykli, to rýchlosť blesku. Pôjdeš. Choď. Bro, a kto tam má ísť? Choď ty, prosím, Noel. Na bicykli to je raz, dva. Čo? Nie. Ja by som si to rád urobil, len mne sa nechce ísť. Znamená na to myslí skôr. Tam to väčšine fúka, lebo to je na kopci. Poďme domov. Poď. A naspäť sa to vrátiť? No a? Tam nech sa verí. Chcem na opekačku. Mega chcem. Mega. Nesmie fúkať. No tak so zapalovačami to asi išlo. Ľudia, takže teraz ideme, lebo sme už prišli z domova, máme tu zapaľovač, väčší kaliber.
Tak dúfame, že to bude horieť a dáme si to takto vedro, aby to nefúkalo. Takže môžeš. Skús to zapaliť zo stredu. Či to pôjde. Wow, ide to. Máme! Ľudia! Horí! No, tu neviem, či stíhame. Fú, ja som mokrá. Lukáš! Tak zakryj. Ja vypíšem. Nevadí, zmerci tu, ľudia. Zober špajlu. To zase. To je jedno. Napichni mi tiež, ak tam tiež budete sa marshmallowky. Aj, daj tam dve. Čakaj. Volá mi mama, počkaj. No, dobrý deň. Takže ozveme sa. Už teraz sa ozývame po tretíkrát. Tu drž. Mám svoj marshmallowník. Lukáško to teraz zapálí. Takže... Dobre, to nebude fúkať, nebojte sa. Lukáško. Zapal to tam, tu, to nižšie zapal, tam je hodľavina. Opekáme. Počkaj, vodu priprav, keby. To čo? Aha, to už ide. Trošku naj sa roztopia. Lukáš. Dej vodu. To je. Priprav. Počkajte. Dobre, jedno. Dej si krekry. Dobre. Počkajte, ozvem sa vám. Dobrý deň, pozerajte. Ja ho mám už dosť pečený. Pozrite sa na Lukasové, to je strašne dobrá bušta. Ale on sa to musí pripraviť. To ide na mňa. Potom sa musíme navoňovkovať, aby sme nesmrdeli. Ja sa spieku celá trička. Dobre, počúvajte, idem to zhasiť. Nie. Opri to ostro. Dobre, počkajte, Lukásko, no urob taste test. Aké to je? To je strašne dobré. Idem urobiť aj ja taste test, ale to ešte nemám v krekry, takže asi si to idem dať do krekry a tak. Daj mi kreker. Dame. Či jak to mám povedať? To daj mi ho, ja mám mobil. Opri to ostro. Počkajte. Pretočím si vás na nich. No, takže... Tak to... Ňam. Zoberám si 2 krekry. Very good. Je to dobré? Tak, ale fakt neklameš? Nie. Lebo nie, že to bude chutiť jak, no, s prepačením go. Môžeš povedať, to vystrieľam. Ľudia, pozrite sa. Dobre to je. Nie no, Čak, teraz si... on to zapálil. Ja to vidia. Daj. Počkajte. Nie, bude také trošku. Nie. Môžete prestať mi láskať, pane. Ľudia, toto je to špeciálne video, lebo my sme tu... Máme zákaz od rodičov tu zakladať oheň. Ale my sme mudrí. Tak sme tu na okolo tých kameňov dali vodu. A dezinfekciu sme do toho dali. Aby sa to nikdy nechytilo a iba dovnútra sme dali jednu kvapku dezinfekcie. Aby sa to trošku rozhorelo. Vidíte, lebo sme videli, že to je horľavina. Daj mi to ešte. Počkajte, prihodím. Ale nie do toho ohňa, tu vedľa. Čom? Lebo. Kvapku. Ja tu nechcem danger. Dobre, môžeš do ohníka. To mi nič sa nebude. Nejde, ak to ide. Dobre! Fire! Ňam. Ja si už napichnem ďalšie marshmallow. Je tento... Počkaj, do hory. To horí? Horí, nebojte sa, vieme číslo nosičov 150. A ja si chcem opäť už. Dobre, opäť. Ja si dám do bebeku. A to je také mäkké, ja to chcem opäť také roztiahnuté, také juicy. Čo to vôbec nehorí? Počúvajte, chcel by som sa vám veľmi poďakovať za 200 odberateľov. Aj Lukáš. Yes. Keď dostaneme 500 odberateľov, počúvajte, to bude môj životný sen. Ja vás budem milovať. A nie, náš oheň! Hasol. Danger! To je buchne, poď sa. Fuj. Som si slaku. No. Keď na tomto videu bude 200 lajkov, tak
a urobíme ďalší diel. No to hneď zasne. Urobíme ďalší diel. Lukas, choď podaj travu alebo dačo. Budeš mi opekať zatiaľ? Opekaj. No to nič nejde, takže nikto si neopeče. Takto. Uj, no ja to mám mega crunchy. Máš to mega crunchy? Yes. Ľudia, píšte do komentárov, keď dosiahneme 500 odberateľov, že čo by sme tu mali kúpiť. Akú vec. A nie takú drahú. Maximálne vec môže stáť do 10 eur. A 15 a viac nie. Hej, presne. Prečo tu všade takto fúka, ľudia? Moc. Oh. Poď si sa na ukazové, ukáž to im. Teraz ak to rozpučíš. Wow, počkaj. Ľudia, viete, aké to dobré. Ňam. Keď niekto je z okolí Vranova nad Topľou, tak potom môžeme urobiť súťaž, keď napíše, že som z Vranova, no tak urobíme súťaž, že kto pôjde s nami do bunkra, sa s ním stretneme. Yes, queen. A môže to byť s nami dezinfekcia. A nosom to aj ja. Dezinfekcia. Tam, tu. Tam, tu. Tam není. Aha. Ľudia, stretili sme dezinfekciu. Warning. Dobre, to je jedno. No mi ide zapolovať. No. Tak ide. Dangers. Lukas, nájdi dezinfekciu. Pravda. No. Tu je v díre. Jaj. Dobre, ľudia, napíšte nám do komentárov. Hej, zase. Nie, Lukas, to bude mega danger. Dávaj, Lukas, opekaj mi ďalší. Čo? Dávaj, ber špajle. Mi tam skoro spadol oheň do toho ohniska. Čiže oheň? Mobil. Ale dúfam, že to nebude chodiť jak dezinfekcia. Nebojte sa. Tu už mega mekučka. Nemám. A nie, tu je fakt meké, no. Chyť si to, daj heď spomenia, to nehorí moc. No nie, pali. Dobre. Tá dezinfekcia tu najviac robí. Keď chcete, dajte si zapalovať, alebo sirky a dajte tam dezinfekciu všade. Zaplatí to najlepšie. To pomôže. Daj mi kreta. Mám? Ľudia, keď to... Nemám ešte také crunchy. Keď Mňam. to bude 5... Koľko hodín? Girl. Fú, je to spečené. Ľudia. Dobre, jedno. Oh my god. Mi sa to rozsvietí. Jaj. Nie, ľudia. Je tam jeden ostal. Čo myslíš? To je mega. Bro, tripalos. Napíšte mi, aké chcete ďalšie video. Bro, by sme to mali pozvať našich kamarátov. Keby to aspoň dajaké prišli. Budú ľutovať naši kamaráti. Cez leto si tu budeme opakovať. Si tu sadnem. Koľko je hodín? 16:20. Do 17 to bude. Ja pozrite sa. Nebo nechutím marshmallowny. A ešte čokoládou. Tam to som mal by som kúpiť. Aj toto by sme krekli, sme mali trošku opäť. No. Počúvajte, ale toto video neukazujte vašim mamkám, lebo... Daj to na výšku. Jak na výšku? Ten telefon. To ešte furt horí. Zbyčo. 10 minút. 7 minút už máme.
Dobre, dáme dlhšie. Hej, proste, to nemôžeme odolať. Ľudia, to je fire! Všem viac to hovoriť. Keď budú naše mamky sa hovoriť, že vy prečo tak smrdíte za ohňom? Viete, čo im povieme? Že tak to tam No, tak to pálil. Pozor. Nie, Pozor na- Ugos, nedávaj to tam. To bude danger. Danger! Kvapilo to čo? Ľudia, to sú strašne svoji. Mám smrť jak chor. Dobre. More sa, ja sa cítim jak v spálenom dome. Ľudia, live streaming. Ugos, si mi tu dal naňho. Ja zjem. Fuj. Pozor. Chápete, on mi dal na môj marshmallow. No to ide na mňa. Ja sa bojím, to je po mňa. Však to fúka, to keď tak, kde rozpukne. Ne, prasklej hrníček. To sú crunchy. Pozri sa. Vaj som. Ľudia, mne inak nechutia marshmallow, ale opečené. To je fakt topka. Ja ani opečené. Mne proste keď je v dačom, tak hej. Možno to sa oplatilo, že sme išli ešte naspäť. A cítim to, aké trochu... Ľudia, to moje chutí jak mydlo, lebo mi tam dalo dezinfekciu. Sa bojem. Sorry guys. Ugos, naše babky budú smrtiť. Nie, môj mobil! Yes! Yes, queen! On je celý od popela, ľudia. Mi ho... Ľudia, prispejte mi, dajte veľa odberateľov, aby ste mi prispeli na nový displej, lebo Never, na to ochranné stúčko. to je jedno, kresličko, Naj mi to displej. chytí, toto paličku, na to bude lepšie. Pič. Zas. Bitch! Tu napíše, aké bude ďalšie video. Že... Niektoré video bude mať najviac lajkov. Nie, ktorý komentár bude mať najviac lajkov, že Yes. nápad na video. Tomu dáme za prvé like, na to ten komentár, srdiečko a ten komentár splníme. Yes, ale Takže hlasujte za jeden, ale nie, fakt, no, že dobre. oni dačo šialené urobia. Nie také, také, že máme jednu, áno, hej. Ja som povedal zlé slovo, mne to YouTube zabanuje. Oh, Ja tam dám vypípačku, no to nič neurobí. Ok. Keď dáš vypípačku, veľa ľudí nadáva na internete a jak sa volá, keď dáš vypípačku, tak je... Ja mám to na celej ruke. Už to máme 11 minút. Dobre, posledný kreker. Ja už nechcem. Ja. Ale si už aspoň toho jem. Koľko si mal krekrov? Ja si 3. A ja. Ty teraz nemáš štvrtý. Neviem. Pozrite sa, čo on s tým robí. Dobre, príchuť budem. Príchod, popálenina. A Nabídnu. Jak to si nabídnete si. Ale je to tu veľmi pekné. To špekačky budú. Kam dojde? Disk! Ja vám to ukážem, jak to budeme zhasiť. Môžem to zhasiť? Nie, ešte nie. Dám to za chvíľu. No, ukážem. Pozrite sa. A zasyčelo. Aj tie kamene podľa mňa budú, doktore. Oj, šumerne. Treba to zhasiť. Ľudia, všetko žije, nie sme horíme. Žijeme, nezhorelo tu nič. A pochutnali sme si, byla to mňavenka. Už som špinavý, jaké to bolo dobré. Mňam. A budeme ukončiť video. Takže vidíme sa u ďalšieho videa, dajte odber a budete divy. Bye! Takže a príďte na GMC Barka Tábor, ale
Nie je to platená spolupráca, áno? Nie je to platená spolupráca. Takže príďte na GVC Barka Tábor. Druhý turnus, 12-14 rokov a stretieme sa tam, OK? Čau.